muzika povoľahoj mladé časy. Ako to dubasí, ako to hasí, hore hu i há hop. Nechoď, Ančo, na ten tanec. Nechoď. Lepšie bude, keď posedíš doma, pri mne lepšie. Posvietime trochu, zaspievame, pomodlíme sa a pôjdeme spať. Takto matka vravievala dcére pod večierkom riadiacej sa s chvatom, cipkajúcej pred zrkalcom drobným. Ale dcéra riekla, nezbraňujte, mamko, nie my, však i vy ste boli mladá, i vy, ak spomlí ste neraz, tančili ste radi, i ja. Chudôbka si, ozvala sa matka zapínajúc na spevníčku sponky. Nepojme ťa nikto. Uvidíš. I budeš cnieť si zase, s plačom prídeš. Var, znáš, v pesničke, čo tobu už stojí dávno vymyslenej, spievanej. Nepočula si nikdy? Zaspievať ju? Bože, odpusť hriechy. Lepšie ti, dievčatko, doma zostať, ako ti na krčme jamu vystať. Čo dočkáš do rána, nebudeš pojana. Veď ti to, dievčatko, veľká hamba. Ale dcéra pustila sa v chichot. O, viama, bodajú aj s jamou, a hlboká až do kolien. Nie, mamičko, nájde sa už šuhaj, ktorý schytí i vykrúti Anču. Musí nájsť. Sa zvrtla natešená, zašuchoriac šumnou letníc riasou. Ale ja ti len opakujem. Ostaň, zostaň doma, veru, obanuješ. Idem, dovidenia, mamko, ráno. Postielku len odkryte mi. Pošla, štipce až skvílili za ňou. Anča kukla najprv do okienka, priečne hlavy, kde nechali špárku. To ples, zhýkla, rozkoš ako nikdy. Nemeškala, do pitvorca vbehla, uskočila k dverám na prach. Na ňom ustrnula divom. Sprava zľava zaberali v tanec, jak by veniec rozvíjali boli. Vidia ju, vidí ten i onen, najmä tamten, čo pred hudci zastal. Iste pojmu, veď či nie je švárna tiež, nie bavihodná, baj lásky. Hej, pojmu, už. Trpla, túžbou vzblkla. Nedočkave sa kustrila, usmiala sa zvodne a jej srdce tak náramne bilo. Ale darmo. Obišli ju predsa. Stáť zostala čnieť plajúcou fakľou. Zaschúdli. Skokla mimovoľne. Sprava zľava zaberali v tanec, jak by veniec odvíjali boli. A prec. Hádam, sprisáhli sa psohlavci. Pohrdli ňou radom, ošemetní lovci. Sama jedna ostala stáť, a či fígeldáky. Závisnice porobili snáď jej, uriekli ju koltie rehotačky. Abo kliatba zrovna? Ach, tá jama, hamba. Zbledla, schmúrila sa. V očiach mrklo, bôľ jej zaril v srdce. Polnoc prešla,
dohárali sviečky žmúrajúce jak v mle, v spare dusnej. Kázúnava zavládať sa zdala. Množstvom opar mdloba z presítenia. Mysle stlievať, hlavy oťažovať. No len ripli do strún, muzikanti ščvirikali husle prenikavé. Tanec víril nehorázny, rozpust, trma, vrma, metenica hrozná, povyk, tresk, plesk, spev a hulákanie. Dobre, že sa nezvalila krčma. Sprava zľava zajímali v tanec, jak by veniec rozkúbali boli. Zachytili do krútňavy dravej, nekonečnej, dudniacej až hromom. Ako vlny špľachotali sukne, penou stužky vozili sa z doby. Joj! Zajakla Anča osinutá. Rata! Nekrúť, Janko, nekrúť, hlava zatáča sa! Závrat! Srdce moje! Sklesla zápäť a muzika zmlkla. Odniesli ju. Brieždilo sa práve. Odniesli ju domov. Uložili na postielku odokrytú tíško. Z postielky do maľovanej rakvy. Na tretí deň do čierneho hrobu. Mať za každým. Povedala som ti, nechoď. Prišla si, odišla navždy. Muzika, nevoľa.